Príjemný dobrý deň, milí diváci, Vítajte pri novej časti nášho športového podcastu s názvom Pozadie úspechu a slovo športový počiarkujem, pretože dnes sa budeme zaoberať tancom. No a mnohí z vás si tanec nespájajú ešte so športom, no ale... Naozaj na túto otázku nám zodpovie tanečný Matuzalem, tanečný Jaromír Jagr. Ja dnes v štúdiu vítam Lacio Strajka. Laci, vítaj. Ďakujem pekne, zdravím vás, dobrý deň. Ale kým sa dostaneme aj k tejto otázke, palčivé, že či je tanec šport a samozrejme k tým obligátnym otázkam, ktoré určite dostávaš často, <laughs> kedy si s tancom začal a podobne, poďme na tú najaktuálnejšiu vec. Ty sa venuješ tancom aj na školách. Čo nám mm -hmm. povieš k projektu Tanečná telesná? Tanečná telesná výchova je projekt, ktorý teraz v podstate bude bežať druhý rok. My sme podobné ambície už mali v predchádzajúcich obdobiach. Žiaľ, nedarilo sa nám nejakým spôsobom presadiť tento nápad. Podarilo sa to až v Lani, kde v podstate v spolupráci s ministerstvom školstva sa nám podarilo zrealizovať takýto projekt. Dostali sme výzvu, bola vypísaná výzva. Tá výzva je v projekte Moduly kde sa mohli rôzne subjekty prihlásiť a mohli predstaviť svoje verzie telesnej výchovy pre žiakov prvého stupňa základných škôl. My sme sa prihlásili, pretože máme taký ako keby knowledge okolo toho hip-hopu, ako my hovoríme, že tú vedomosť, tak sme vypracovali, ja, ja som vypracoval v podstate... E 6 vyučovacích hodín, ako by mohli vyzerať hybopová telesná výchova. Zapracoval som tam konkrétne kroky, ktoré sú naozaj že vyťahnuté z tej hybopovej terminológie tak, aby nasledovali za sebou chronologicky, aby sa zvyšovala nejaká úroveň tej náročnosti. No a v podstate toto sme nejakým spôsobom nastavili do klasickej vyučovacej hodiny, kde sme pozorovali v Lani, že akým spôsobom to celé bude fungovať, a fungovalo to teda naozaj veľmi dobre. Poďme na tie začiatky. Mm. Mladé dieťa, určite má v sebe aj ostých. Ako prebiehali tie prvé hodiny, alebo keď si na to spätne pozrieš, vedia tí mladí tancovať, alebo majú v sebe ten potenciál? Ja si myslím, že vedia že oni veľmi chcú, že je to veľmi prirodzený pohyb, kedy deti už od malého veku to veľmi veľa rodičov pozná zo svojich domácností, že dieťa, keď má, neviem, 3 roky alebo 2, niekedy je to ešte aj v tom období, že keď ledva sa stáva na nohy, tak už tam také prvé húpania a rodičia sú vtedy úplne z toho hotoví a hlavne, keď dieťa počuje hudbu, tak sa tak hýbe. Takže ja si myslím, že človek je spätý s týmito vecami a má to nastavené prirodzene, v podstate, keď sa s tým pracuje, tak to môžu byť veľmi dobré ako keby výsledky a je to aj zdravotne veľmi prospešné, lebo je to ako keby aerobná aktivita, ktorá dokáže byť nielen, že takáže soft, poviem, ale že vie to byť naozaj, že, že, aj veľmi akože, tvrdé ten tréning, keď sa tam naozaj že, nastaviť e, nastaví ten tréning tak akože ráznejšie. Ale toto my akože to rázne neaplikujeme na tých telesných výchovách. Snažíme sa ako keby podchytiť tie deti systémom, aby sa hýbali, lebo to je teraz veľmi kľúčové v tejto dobe. Tie deti proste, Prosto je to tak, že oni ako keby ku klasickým športom ne, nemôžem povedať, že nemajú ako keby nejakú motiváciu, ale čo majú, majú, ale mám pocit, že veľmi silný vplyv k tomu všetkému má ten uh, život na sociálnych sieťach, kde tie deti sú konfrontované a kde vidia, vidia veľmi veľa ľudí teraz tancuje. Je proste sociálna sieť TikTok, ktorá kedysi bola taká, že... Je to len pre mladých, zrazu je to také, že už aj veľké firmy sa tam proste snažia nejakým spôsobom adaptovať a tak. Uh, ja tam mám takisto svoje konto, kde mi dotrvalo asi roka, akým som si tam vymedzil taký nejaký, medzi tými mladými tiktokermi, že ma budú nejakým spôsobom ako keby rešpektovať. A teraz v podstate sa to tak zvrtlo zrazu a máme tam tréningy, ktoré občas vysielame live a sú veľmi sledované. Tam máme akože veľmi skvelé čísla v tomto. Takže snažíme sa ako keby dostať ten pohyb a ten tanec medzi tie decka. Snažíme sa, aby tie deti sa hýbali a ten hýbo je dobrý prostredok na to, aby pracovali. Ešte späť k tomu, že či každý ako keby môže tancovať a naučiť sa, neviem čo, tak ja si myslím, že áno. Je to proste len metodika, ktorou keď sa dobre pracuje, tak tie výsledky sa dostavia. Spomínaná uh, sieť sociálna má najvyšší rast, ak sa nemýlim spomedzi tých ostatných, takže okay. veľmi dobre, že sa snažíte tých mladých podchytiť aj takto ale moje dve otázky teraz sú že čo si to dieťa odniesie za tých 6 hodín okay. a ďalšia vec či dokážeš odchytiť nejaký ten talent alebo odsledovať nejaký talent a ako sa s ním pracuje ďalej, ak vidím, že to dieťa presahuje kvalitatívne tých ostatných Super, ten uh, hip-hop alebo tých 6 hodín je nastavených tak že... Uh v podstate oni chronologicky nasledujú po sebe v nejakých tých náročnostiach. Začíname s tým, že deti učíme, ako majú počítať si doby na začiatku, kedy majú štartovať ten krok konkrétny, aby nejakým spôsobom fungovali, ako majú počúvať rytmus za tieto základné veci. Začíname krokmi, ktoré sú veľmi jednoduché, to zvoláme ich, že tu stepy, to sú také dvojkročky a postupne z týchto krokov vychádza ďalší rad nejakých krokov. V tých šiestich hodinách tie deti sa naučia tieto kroky každý jeden robí separátne a ich rôzne ako keby také jednoduché obmeny a v podstate naučia sa dokonca tie kroky medzi sebou aj prepájať. To znamená, že my neučíme deti Vlastne to je taká filozofia to je street dance academy, tej Street z akademie tej školy, že, že my to od začiatku robíme tak, že my sa snažíme ľudí naučiť tancovať a chápať tomu, čo majú robiť. A nerobíme to tak, že naučíme choreografiu, ktorú vydrilujeme a potom akože s touto chodíme po roka niekde. My to tak nerobíme. My robíme ten hip naozaj tak, že ten človek reaguje v tom priamom momente na konkrétny pocit, na konkrétnu hudbu, na pracuje s tým, čo má, ako má vedomosť a to sa snaží prezentovať. Také freestyleové tancovanie. Tak to je podobne aj v breakine vlastne. No a ako to je potom s tým dieťaťom, ktoré teda si všimneš, že má ja aj, pardon. Ja... ja budem usprňovať. Kľudne, kľudne, My si vieme všimnúť na tých telesných výchovách veľa zaujímavých vecí, lebo tí vyškolení lektory sú tam akože od nás a sú tam aj telocvikári. Ešte to je dôležité povedať, že my ne, neodsúvame telocvikárov preč. Tí sú po celý, čas prítomní na tých telesných výchovách a toto je len také sprestrenie, kedy škola si môže objednať takýto produkt ten produkt v podstate my tam prídeme zrealizovať, je to zdarma. No a my tam sledujeme tie deti a vlastne aj ten telocvikár vidí potom, že aha, že tak toto dieťa sa hýbe dobre, alebo je, dajme tomu, keď je rytmicky nadané, tak v, v momente, akože vieme, že v tomto regióne sú tieto a tieto vhodné tanečné školy, nech sa páči, môže pokračovať tam. Niekto sa ukáže, že je vytrvalostne dobrý, to znamená, že sa hodí na toto. Pri odrazoch a pri dopadoch si vedia telocvikári všimnúť, že to dieťa napríklad má predispozície na nejaké iné športy alebo tak. Takže dá sa z tohoto odsledovať to toho hravou formou, cez tú hudbu a cez ten pohyb a my vieme ako keby aj s týmto to mať ako takú štartovaciu fázu, z ktorej vieme si vyťahnuť to, čo potrebujeme v podstate. Na odľahčenie vedia telo tancovať? Niektorí vedia. A to, ako to bude, tak to sa uvidí teraz, lebo mám tam takú výzvu nejakú, myslím si, že ešte v tomto roku sa bude dať také školenie telocvikárov, kde sa oni teda môžu prihlásiť a aj oni budú mať možnosť si vyskúšať to, že ako vlastne ten hip hop je a budeme to školenie robiť pre nich a veľmi sa na toto teším, lebo viem, že v rádoch tieľ cíkarov sú aj devčatá uh, dievčatá a chlapci, ktorí mm. sa venovali tancu kedysi. To znamená, že máme tam nejaké pojitka a možno, že práve toto sú tí ľudia, ktorí vedia ten uh, hip alebo ten tanec ako keby dostať viacej k tým deťom. Možno nás sledujú aj nejakí rodičia alebo deti, prípadne zamestnanci školy, ktorí si povedia, aha, toto je dobrý nápad, ale nepatríme ešte do toho modulu. Mm -hmm. ako sa môžu prihlásiť, čo to tú školu napríklad bude stať, aké kroky musí spraviť. No v prvom rade, čo je dôležité povedať, že tá škola v podstate k tomu, aby sa to u nich zrealizovalo, nepotrebuje nič špeciálne, potrebuje mať telocvičňu, potrebuje mať uh, chuť. A vlastne my to zrealizujeme kompletne na kľúč celé. Ono dokonca je to tak, že tá škola to má celé zdarma. Neplatia nič tie školy. Nejaké náklady, ktoré sú s tým spojené, tak idú, myslím si, že zo strany ministerstva. Takže tie školy môžu sa k tým modelom dostať. Vla... modulom dostať. My sme v Láni v... v predchádzajúcom roku školskom sme zrealizovali 30. Akože v pilotnom roku 30. A v tomto roku robíme 45. Uh, ja netuším, aký je aktuálny stav, ale väčšinou keď sa toto dá von, tak je to pomerne rýchlo, ako keby viem, že vychytané, že tie školy si to naozaj vážia a chcú byť v tom kontakte s tým, čo tie deti baví. Uh, to nás strašne teší, veľmi si to vážim, lebo aj to je veľmi dobrý signál k tomu, že ako keby to dáva zmysel nejakým spôsobom a preto keď chcú, tak nech sa skúsia prihlásiť, môžu sa ozvať ešte začiatok školského roka. Toto má na starosti moja kolegyňa Stanka, ktorá rieši ten booking a ja netuším, že koľko je aktuálne tých škôl prihlásených, ale keď sa prihlásia, tak my urobíme nejakú selekciu vychádzame z toho, že v ktorých miestach a v ktorých regiónoch máme vyškolených lektorov my ich máme plošne, my sme prešli všetky kraje v podstate na Slovensku takže v tomto sme celkom akože to máme podchytené no a keď teda budú mať šťastie tak si vyberieme práve ich a budú to mať no. Takže <laughs> tak, dúfam, že tak. Že sa teda čo najviac z nich zapojí. Áno, pardon. Yes. Ešte, že skačem do reči. Dôležité možno je to, že sa môžu prihlásiť buď cez kontaktné údaje, ktoré sú u nás na weboch, ktoré oni tam nájdú, alebo je taká stránka, že tancuj s Lacím, SK a tam v podstate sú informácie presne o týchto moduloch, kde sa tí ľudia môžu o tom viacej dozvedieť a prihlásiť sa. Tak už viete ako na to, no a my premostíme ďalej. na ja to. Povedzte, som ťa, tia... <laughs> <laughs> ťa popichoval, že si tanečný matúz, ale len prakticky, ak ešte viac ťa hey. môžem popichnúť. Tanečná kariéra je dlhšia ako môj vek, takže <laughs> hey. aj to už o niečom hovorí, že nie je... sme úplne rovecní. To je strašné, ale môžem povedať, že wow, teraz sme ne... dve. Začínal si koncom 80. rokov tancovať, hey. takže keď si vieš porovnať vašu generáciu, mm. tak ktorá to tu, dajme tomu, čo prekopala na Slovensku, s tou generáciou súčasnou a kam sa posunul hýbom na Slovensku uh -huh. a či tie deti stále inklinujú k tomu tancu, lebo hovorí sa o dnešnej generácii, že je počítačová, uh -huh. že predsa len, nielen teda v tanci, ale že aj napríklad v športoch ako takých je problém teraz e, trošku obrusovať tie talenty, lebo ich je málo. Rozumiem. E, áno, je to taká počítačová doba. Myslím si, že je to v úlohách rodičov vo veľkej miere, akým spôsobom budú nastavať svoje deti. Máme tiež doma ako genia počítačového jedného a druhý tiež teda je veľmi, že ho to baví, tieto veci, čo sa týka programovania a tak, ale obidva športujú aj. Takže ono to je, buď jaderná, buď tancujú s nami, alebo niekedy ja doma, keď cvičím, tak sa pridajú ku mne, alebo minulý rok skúšali lezenie celý rok, tento rok plávanie a tak, takže oni keď sú ten počítač, tak musia ako keby na oplátku niečo pre to spraviť. Máme to tak nastavené jednoducho, lebo ten šport je veľmi dôležitý. A to vidíme, že im to formuje postavy, že je to zdravé prospeš, zdravé prospešné a tak ďalej. Takže ja som zastancom toho, že tie deti by sa mali hýbať, pokiaľ Logicky to, čo my zvážujeme, možno aj ostatní rodičia, že keď tie deti niekde chceme prihlásiť, tak sa snažíme nájsť, ako pre mňa nie, nie je dôležité teraz to, že kde to je, ako keby, pokiaľ je to v nejakom dosahu, že není pre mňa úplne kľúčovým, ako keby kľúčová otázka to, že musí to byť blízko, čo najbližšie k domu. Akože jasné, že toto zvážujeme, ale zvážujem vždycky to, že musí to mať kvalitu. Že musí tam byť proste nejaký, človek, čo tomu rozumie, lebo tých subjektov je strašne veľa na Slovensku a my si chceme vybrať naozaj takých, ktorí majú akoby dobre tie metódy, overené, s ktorými chceme akože, logicky, ako rodičia, takže my to takto nejakým spôsobom máme nastavené. E, Kedy si to bolo také, že my keď sme začínali s tancom, tak adeda nebol internet, nebol... V podstate nemali sme ani džíny na začiatku. Už tých, akože v 80. na konci sa to celkom dalo zohnať, pardon... A v podstate teraz je to iné v tom, že je to všetko dostupnejšie, lebo informácie je veľmi veľa na, na, tých sociálnych sieťach. Dovolí by som si tvrdiť, že je tam až taká preinformovanosť, že veľmi veľakrát ľudia, ktorí tancujú dva roky, sa púšťajú do toho, že idú niečo učiť a tam vzniká také ako keby... Také, také šumy všelijaké, že to nie je úplne presne pomenované a vznikajú tam také domnenky a neviem čo všetko možné. Takže toto je teraz inak, ako bolo vtedy. Zaujímavé je možno, že to, že my, ak sme nemali tie informácie a ak sa formovala tá hybopová komunita na svete, tak keď som ja išiel na moju prvú svetovú súťaž v 80. nie, v 90. 7. do Hanoveru, do Nemecka, tak v podstate tam som veľmi prúdko ako keby pocitil tú nevedomosť toho, že čo my tu vlastne všetko nemáme na tom Slovensku. A bol to pre mňa taký silný spúšťací mechanizmus, kedy som sa tomu naozaj začal venovať, takže do hĺbky, aby som pochopil tie veci. No a odtedy na tom v podstate pracujeme. Je to veľmi dôležité, aby sa to posúvalo. Tá komunita aktuálne je veľmi rozšírená. Ten tanec je veľmi populárny. Dovolím si tvrdiť, že stále z roka na rok je populárnejší systém súťaženia, ktoré, sú, ktorými voláme, že je to battle. Je to súboj tanečný. Takže toto ide hore. Ak môžem byť zdravodrzy, tak Kúne. vieme si povedať, že tá mladá generácia, ak to vieme zo všeobecnosti, mm. všeobecn vďaka teda sociálnym sieťam, kde mm. sme jedna a jedna, aby som sa nechal nechao Aby sme teda odlíšili, sú technicky lepšie pripravení aj vďaka tým sociálnym sieťam, prípadne informáciám na internete? Áno, my o tom tanci podstatne viacej, o tom hip -e, o tom breakine a v podstate sú tu veci, ktoré každý tanečník musí pochopiť, že čo mu chýba a čo by mal, na čom by mal pracovať. Tých vecí, ktoré by dobrý tanečník, dobrý tanečník mal mať, je strašne veľa. a je veľmi ťažké to prijať najprv, lebo väčšinou ľudia, keď sú v tom mladom veku, tak akoby majú vymedzené nejaké také svoje nejaké pohybové portfólio a s týmto pracujú. Ale ten tanečný, keď chce byť taký akože ozaj dobrý, a keď sa bodovať, že ozaj v svetových, ako keby, alebo aj v euró, európskych súťažiach, tak tam proste nejde to bez toho, aby tam nefungovali veci, ktoré musia byť naozaj poprepájané. Jedna vec je, že musí mať výbornú muzikalitu, ďalšia vec je, že musí mať totálne naluskaný knowledge, to znamená, že musí vedieť, lebo ten hip-hop aj breaking je zložený z X pohybov, ktoré sú dané. To znamená, že my vieme presne, ako sa volajú, ako sa tvárajú, ako sa majú tancovať. Konkrétne, ak sa tie pohyby tancujú, tak to je veľmi zložité sa to naučiť, lebo tých ľudí, ktorých vymýšľal, oni, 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 akože zo pár ich je v podstate na svete a stále sú živí a aktívni, ja sa to učím od týchto ľudí priamo. To znamená, že mám tie informácie z prvej ruky, lenže keď už to je vždycky sprostredkované, tak je to vždycky už len taká, že podoba, podoba, podoba na ten krok, ak už keď je to 5. verzia, tak sa to ani nepodobá. Takže toto by si mali dať, podľa mňa, veľký pozor. To znamená, že muzikalita, tento novlič, osobnosť, potom je tam vlastne také, my to vláme, že signature moves, že, že vlastne aké také prejavové nejaké veci by tam mal mať, mal by mať dobrú kondíciu ten človek, mal by, ja neviem vedieť reagovať správne na konkrétny typ hudby, lebo tam aj, tam aj, to sa dá naučiť, že ktorý krok na ktorú skladbu sa hodí, alebo na aký štýl toho rytmu alebo beatu, ako my hovoríme. Takže tých vecí je veľa. A keď je z toho celého urobený taký prienik, tak je to úplne super. Techniky pohybové, to je ďalšie. To je veľmi obľúbené teraz, akože veľmi veľa ľudí tancuje iba že pohybové techniky a to znamená na to, že sa naučí, dáme tomu vlnu a teraz to vlnou robí rôzne verzie, ale v podstate len technika pohybová. To znamená, že je to len jeden segment z toho celého, kde ten človek v podstate nejakým spôsobom pracuje len ako s jednou časťou. Oni by mali mať prípravu nastavenú komplexne tí ľudia. Keď sú ísť teda tam, kde majú ísť, do hore, do Európy alebo do sveta. Ja si teraz trošku rypnem, ale nie do teba, ale hmm? do zahraničných novinárov, pretože teraz rezonujú tie dve fopa, ktoré vytvorili hmm. v súvislosti so Slovenskom a s hlavou štátu. A patrí Slovensko na hýbopovú mapu? Vieš sa o Slovensku vo svete, čo sa týka hýbopov? Žiaľ, ja si myslím, že nevie sa tak, ako by sa mohlo, alebo malo. A myslím si, že za to do veľkej miery môže to, že ten náš postoj slovenský Akože my vieme, máme kontakty nejaké s nejakými, ja neviem, ľuďmi, chodia niektorí ľudia naši na tie európske súťaže a potom vždy sa vrátia, a prečo my nie a henty áno a tak ďalej. Lebo pozor, je tu ešte ďalší nejaký, nejaký, poviem, že ďalšia odnož ako keby tanečná, kde my máme na Slovensku, ja neviem, že... 10 majstrov sveta a 5 majstrov, akože je, ale to je úplne, že vytvorená bublina, podľa mňa nejaká len, kde, lebo my nemôžeme mať na Slovensku, nevychádza to, to nie je to tak proste, tak žijeme v nejakých omyloch, podľa mňa. Ale to je ako keby dve množiny rôzne, keby sme porovnávali, alebo súťažné nejaké kategórie. Ale o to nejde. Ide o to, že keď sa bavíme o tom reálnom hip-hopovom, betlovom tancovaní a idú naši tanečníci na Európu alebo na svet, tak ja si myslím, že majú veľmi, veľmi ako keby dobre predispozície na to, aby, sa, aby bodovali, ale myslím si, že by mali byť k sebe úprimnejší, mali by, či sa im chce alebo nechce pracovať presne na tých veciach, ktoré im chýbajú a v podstate potom sa môžu dostaviť ako keby dobré výsledky. Ja sa teraz vrátim, ešte predtým ako prejdeme k Breakinu a predstavíme si aj tam nejaké aktualizačné momenty, tak sa dotknem odcovstva a predsa len si spomínal svoje ratolesti. No. Ale opomenul si tanec ako taký, takže opäť dvojkom bol otázok. Prvé, nespomenul si teda tanec, ako tvoje ratolesti, uh, aký je ich vzťah k tancu. No a druhá, teda, že či teda sa odklonili od tie jablčka, sa odklonili od Handlovského stromu. Mm. <laughs> a druhá otázka tu si nechám ešte. Takže... OK, radšej, lebo ja niekedy na tú druhú zabudnem, <laughs> sa veľmi rozkecávam. Uh deti naše majú vzťah k tancu taký, že tancujú. Poviem, že ten mladší Adamko, ten v podstate tancuje veľmi rád. Ten, s ním už som aj nejaké te tanečné betle, súboje absolvoval na dovolenke. Akože občas sa nám to stane, že tak rybka do mňa a mňa to baví veľmi. A má to tak inak trošku nastavené Danko, to je starší. Ten je v tom taký veľmi slobodný. Ten aj chodí na klavír, ten muzikálne sa prejavuje a toho nezaujímajú žiadne tie veci. On to má nastavené, že je úplne preradosť. on sa pokrúti, pomýka, ale je to rytmicky, že je to správne. A tak ho to baví. My ako rodičia do toho vstupujeme tak, že však oni vedia, že ja mám tanečnú školu, ale... Uh, netlačíme veľmi do toho aby a musíš tam ísť so mňou a poď a dneska je tréning a dávaj toto nie ja to nerobím lebo viem že ja sám som začal s tancom pomerne že mal som ho ako hobby keď som bol dieťa viem že vždy som rád tancoval ale takéto naozajstné tancovanie u mňa nabehlo až keď som bol v podstate na strednej škole a myslím si že oni to pocítia sami že keď sa to bude mať stať tak sa to stane lebo aby sa nám nestalo to, že nejakým spôsobom, že teraz im to vystrelili a potom neskôr sa môže stať, že keď budú v puberte, tam sa to väčšinou láme, uh, si povedia, že stačilo a tak ďalej. Takže my to neháme tak a keď sa prejavia, že chceme, tak chceme. V lete robíme tábory super a tie kempy sú po celom Slovensku a v lete bol uh, Adam v podstate na dvoch. Takže on si to... Ako keby počúvame ho, že chceš, chceš, poď. Zbytáme sa ho, skontrolujeme to. No. Teraz mali plávanie, tak akože zdravím plávcov. Moja druhá otázka, ale v stručnosti za ja tentokrát poprosím. Áno. Ako ocovstvo zmenilo tvoj voľný čas, čo sa týka tanca a tak ďalej? Veľmi. Zmenilo sa to veľmi. Nelutujem sa to, zmenilo z to také fázy života. Ja myslím, že to, čo mám menej toho, tak mám menej ako keby trénovania, že sám pre seba, ktorého som predtým mal dostatok, teraz vlastne toto je vypustené a trénujem v podstate len na lekciách, že keď ja trénujem ľudí, ktorí sú na, tej, na tom tanečnom tréningu za mňou, tak v podstate to je aj môj tréning. Takže ja stále fyzicky idem celý čas s nimi. Uh, minulý týždeň som učil 15 hodín, plus 2 hodiny som mal workshop, ešte, ešte bolo hodit 18 hodín pohybu v podstate, takže to bolo celkom fajn. A držia ma vo forme tí mladí ľudia. Kto skončí skôr, ty alebo Jagr? <laughs> uh, jagr. <laughs> Ambiciozne tvrdenie, no a my sa presujme teraz na tie novinky, čo sa týka sveta Breakinu, pretože breaking sa dostane na následujúcu olympiádu. Čo nám byš povedať k tomu aj tvoj postoj, keď si sa dozvedel, že vôbec toto bude nová olympijská disciplína? Tak poviem na, na rovino, že v tej komunite breakinovej to veľmi zarezonovalo, keď sme sa dozvedeli, že breakin ide na olympiádu. ja som v úzkom kontakte s tými chlapcami, ktorí vlastne stáli pri zrode breakinu, vlastne keď sa to začalo deať celkovo. A sú to chalani, že Crazy Legs alebo aj Renegade, v podstate, že z Anglicka, ten už trošku neskôr s tým začínal a Storm a tak. Sú to chalni, ktorí sú proste naozaj pri tom zrode a ktorí dokonca formujú celé to dianie. Ja musím spomenúť, že my na Slovensku máme šampionát, ktorý sa volá Blast. Byla to v Banskej Bystrici rok čo rok, kde sa proste stretne aj 70 štátov. Kde by to, je to asi jedna z najväčších breakinových udalostí aj možno, že v rámci sveta. Tých, to nepreháňam, to hovorím smrteľne vážne. A toto my tu na Slovensku máme a organizujú to chlapci, poviem tie prezivky MG a MK a oni sú v podstate veľmi šikovní a sú vo veľmi úzkom kontakte s tými ľuďmi, ktorí e, ako keby formujú to, ako to vlastne má na tej olympiáde vyzerať, čo sa týka toho breakinu. A tam prešla taká obroda, a sa tam musela stať, že my sme museli ako keby v rámci tej komunity sa museli vymyslieť pravidla, akým spôsobom bude bodovať. Muselo sa vymyslieť, že na koľko kôl to bude sa celé diať. Muselo sa vymyslieť kopec takých vecí, na ktoré my sme v rámci tej našej komunity akože neboli pre nás podstatné. Takže je tam nejaký bodovací systém, sú tam nejaké rozhodovania. Bude to veľmi, podľa mňa, zaujímavé to sledovať. Ja by som veľmi sa tam chcel ísť pozrieť, určite, keď to tam bude poprvýkrát. Dúfam, že to podarí. A to, čo vieme, že keď boli Youth Olympic Games, kde sa to predstavovalo ako šport, tak to bola najnavštevovanejšia hala. Tá bola úplne, že praskalo vo Švíkoch, tam tí ľudia boli úplne v laufe, takže veľmi sa teším a myslím, že to bude veľmi divácky a atraktívne. A uvidíme teda, sná to tak dobre dopadne. No. No, poďme si rozbrať ten termín dopodrobne, lebo mnohí diváci si možno hovoria breaking breaking, o čo tí dvaja hovoria, mm. však ja to poznám ako breakdance. Áno, v čom je rozdiel? Rozdiel je len v tom termíne, že správne sa to volá break-in a taký zle zľudovený názov je, že breakdance. A vzniklo to tak, že to nejakí novinári myslím si, že spomenuli kedysi dávno a sa to chytilo. Ale, ale je to tak, že ja myslím, že tí bežní ľudia si stále povedú aj ten breakdance, že ho spomenú, ale keď môžeme tak jemne apelovať, tak správne je to, že break-in. OK, hip-hop ako taký má mnohé podhuby no. a mnohé subžánre a ktorý ďalší žáner podľa teba by mohol takto sa dostať do všeobecného povedomia okrem breakinu? Mm. okrem tanečných žánerov. Áno, žáner? Tých tanečných žánerov je veľmi veľa a my v podstate máme a sú súťaže, ktoré fungujú v rámci sveta na, to, na tejto betlovej úrovni, lebo tá je veľmi, veľmi zaujímavá. To znamená, že sú tam tie tanečné súboje a tie sú v tých kategóriách, ktoré pomenujem to však prečo nie, nech si ľudia zvykajú. Hip-hop, popin, lock-in, house. To sú, alebo house dance, v podstate plus breaking. Uh, sú potom také ešte drobné odnože, že sú, ja neviem, že rockin, to je ten tanec, ktorý sa tancuje na nohách skôr ako breaker ide k zemi, ak začne breakovať na zemi. A v podstate toto sú také odnože, ktoré my v tom máme. A sú v tom rôzne súťaže, akože aj v rámci sveta, aj v rámci Európy prebiehajú, ktoré sú naozaj že medzinárodné a sú to, veľakrát sa dejú v halách, ktoré sú, že vypredané v podstate, nie sú to malé priestory a tak ďalej. A mne sa zdá, že najpopulárnejší môže byť ten hip-hop, ktorý proste ako žánrovo, ako tanečný hip-hop, tak ten sa mi zdá, že je veľmi, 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 veľmi ma našľapnutý, aby to nejakým spôsobom fungovalo, lebo on, je, on obsahuje v sebe také tie základy toho všetkého možného a treba to vedieť dobre ohýbať. To ten, sú to proste štruktúry, ktoré sa používajú všade v klipoch, v v televíznych programoch, na vystúpeniach, to všetko má ako keby základy z toho hip-hopu. A ja myslím, že takto by sa to mohlo nejakým spôsobom ešte viacej potlačiť a určite ten break -in pomôže aj týmto ďalším streetovým štýlom, ktoré sa popri tom možno že nejakým spôsobom budú dostávať hore. Ja som, Často som tu mal ako hosti MMA fighterov, prípadne mm. kulturistov a tak ďalej a keď sa prišlo k otázke životov tak všetci mm. hovorili o masívnom odriekaní a tak ďalej. Mm. Ako to je u profesionálneho tanečníka, ktorý je na vrcholovej úrovni? Čo, čo tam to odriekanie? Mm. A existuje vôbec? Keby som mal byť úprimný, tak poviem, že je to také, že z mierou zdravo. <laughs> to znamená, že mám obdobia, kedy mám upravenú stravu, ale keď mi zavolá kamarát, že nejdeš na pivo, tak idem a dám si proste desinu. Poviem <laughs> to tak, ako to je. Ale nepreháňam to. Hej? Že není to teraz, že nejakým spôsobom, že tá životospráva je ako keby, že nastavená. Spánok samozrejme, regenerácia, stretching, veľa. E, toto všetko tam je, ale neviem, ako to majú tí MMA fightery, Možno, že aj on, keď mu zavolá kamarát, raz za týždeň, že pod nápivo, tak si jedno dá. Takže neviem, ako to oni majú. Majú to tak? Oni majú tie odvodňovania. Á, ah, jasné. Sa... Tak, pro... tak to my nemáme. Takže... <laughs> Takže... Takže takto. Ale je to podľa mňa aj v tom, že no, už teda mám 48, tak už tom som taký ako keby uklúdený, ako keby kvázi. No ale... Keď som bol mladší a boli sme naozaj v takej tej betlovej forme a my sme mali takú skupinu, čo sa volá kvasit a sme veľa cestovali chodili po tých svetových eventoch, tak tam e, musím povedať, že to bolo asi prísnejšie. A platí presne to, že keď je človek ľahší, že keď má o pár menej, tak je ľahšie aj v tom pohybe viacej vládze, neničí si kluby a tak ďalej. Takže mali sme to tak naštudované a nejakým spôsobom sa to snažili dodržiavať. Keď spomínaš betle ako také a teraz mm. si zašiel do témy váhy ako takej máte to tam nejako oklieštené že čo ja viem človek ktorý má 100 kg sa nemôže stretnúť s niekým, kto má 50 mm. alebo tam neexistujú takéto hranice a ak, aké pravidla vôbec existujú pri betloch mm -hmm. takéto hmotnostné nemáme <laughs> rozdelenie uh, sú videá na internetoch kde je vidieť proste že aj chlapci ktorí majú naozaj že nadvahu tak uh, nejakým spôsobom sa vedia hýbať a hýbu sa veľmi veľmi slušne Nehovorím, že majú v rámci vytrvalosti nejak to nastavené, že teraz vydrží to robiť, ja neviem, pol hodinu alebo niečo, ale jedno také demičko alebo dve že to môže ako keby zvládnuť ten človek. Dokonca aj pri tých moduloch sa nám to ukázalo, čo je dosť dôležité možnože povedať, že, že obecné deti nám na to veľmi dobre reagovali. To znamená, že to je ďalší prostredok, ako vieme pracovať s tým, aby tie deti nejakým spôsobom boli zdravšie. A navyše tam ešte taká tá poviem, že psychologická úroveň, kedy to dieťa, keď sa uh, ukáže pred spolužiakmi, že nevedel sa vyšplhať na lano, alebo nevedel urobiť zhyby, alebo niečo a mal s tým problém a zrazu v rámci tej telesnej pohybovej výchovy boduje, tak tí spolužiaci ho inak berú medzi seba a začínajú si ho inak vážiť a prestávajú tam tie posmešky a tieto veci. Takže v tomto sa nám to ukázalo a je to veľmi silné. No a v rámci tých našich kategórií, tak máme možno, že také kategórie rozdelenie v rámci veku nejaké, že juniorská kategória, detská a dospeláci. A niekedy ani toto nie je. <laughs> akože keď sa to zvrtne tak to proste... Je. Ale v tom, v tom olympijskom naozaj si myslím, že tam už sa to snažíme dostať do takých prá... ako keby... Uh, Nejakých, takých noriem, aby to malo takú jasnú štruktúru, aby to bolo uchopiteľné pre všetkých. Spomenul som si na rôzne virálne videá, ktoré snávate, kde <laughs> rôzni tanečníci sa nechajú zamaskovať za tých starých ľudí a potom ľudia prekvapene reagujú. My Áno. ale premusíme na inú vec. Ty si spomenul, že predsa tí tanečníci veľakrát vystupujú aj v tanečných projektoch alebo televíznych projektoch. Mm -hmm. Sme na pôde televízie Joja <laughs> Nedá nespomenúť jednu z prvých televíznych alebo reality show, ktoré teda boli v televízii Miliónový tanec. Ako si ty spomínaš, ako si participoval na tejto reality show? Uh, tak za to môže Freddy aj si, a v podstate aj Johnny, lebo stala sa taká vec, že v rámci tohoto projektu mne už bežala tanečná škola, keď ten projekt začal. Už Street Dance Academy fungovalo vtedy. A ja som si nemohol, ako keby začínali nám nejakým spôsobom už vystúpenia, už sa tá značka tak ako keby dostávala na trh. A pre mňa bolo tak trochu ako keby... E, bolo to také, mal som milión tých víziev do miliónového tanca, že choď, že musíš ísť, musíš ísť, lebo som bol fakt vo forme, vytancovaný zo zahraničia, ale vraň, že nemôžem ísť, lebo tam boli v rámci zmluvy nejaké také veci, že som musel, ja neviem rok byť k dispozícii alebo niečo podobné. A tým, že nám už bežala značka, tak pre mňa to žiaľ bola taká vec, čo som nemohol prijať, lebo uh, som mal zodpovednosť a väzbu s mojimi tanečníkmi už nejakú. Tak som to oželel, že teda nejdem do toho miliónového tanca. No a Freddy ma pozval k natáčaniu uh, tej zvučky, tak tej zvučke vlastne som nejakým spôsobom účinkoval a potom prišlo náradu hiphopové kolo, kde zrazu host z Ameriky, Pablo Malko, myslím sa volal, povedal, že on ten hýbob úplne, že má takú fúziu, to znamená, že prepája, že to s modernou a s inými žánrami a že on si nevie predstaviť, že by on to hýbobové kolo robil. A vtedy myslím si, že sa ozval Johnny, povedal, že však zavolajte Lácimu, že tento má nadúpané, že ten teraz že akože lietal po svete hore dole, že ten vie, že proste, že čo aj ako, tak nás oslovili. A v podstate dopadlo to tak, že my sme behom týždňa urobili, dá ja sa povedať, že 17 choreografií a to kolo hiphopové pre nás dopadlo veľmi dobre a ja môžem povedať aj to, že mne sa vtedy ako keby to strašne zvrtlo v rámci toho kola, lebo hiphop mal vtedy veľký ako keby boom v rámci sveta aj v rámci Slovenska a stalo sa vlastne to, že v sobotu večer bol milionový tanec, kedy som v priamom prenose fungoval veľkú časť toho projektu a potom v podstate som išiel v nedelu do jedného obchodného centra s Aničkou a skoro nás tam ľudia zožrali. To bolo neskutočné. Že to, tam som pocitil, že ak sa to zlomilo, ako keby z nádeň. na deň. Tá popularita. To. A keď sa presunieme ďalej a budeš bilancovať svoju kariéru... Mm -hmm čo si možno chcel spraviť inak a nepodarilo sa? Lebo tých vecí, čo sa podarili, je podstatne viac. Je, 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 To je dobrá otázka. Sú niektoré veci v rámci toho, toho umeleckého ako keby smerovania, tak vždycky sa nájdú také, že toto by som už asi nespravil, alebo spravil by som to možno, že trochu inač. Ja osobne by som možno, že spravil, a to aj som to už niekde možno, možno že spomínal, že inač by som možno, že spravil moje tretie DVDčko, lebo vlastne mám tri DVDčka, ešte vtedy DVDčka fungovali. Som z tých čas, keď ešte DVDčka fungovali. A všetky tri ale boli platinové, tých nosičov sa predalo, ja neviem, asi 20 tisíc kusov, čo je veľmi teda slušné číslo. A to tretie mne sa ľubí asi že najmenej. A vždycky dojdem v tomto, ako keby ja na to dostanem vždycky odpoveď vo firme od od kolegyne Stanke, od Aničky, od manželky a hovoria mi, že ale vidíš, že a to nám vyrobilo najviac výstupení. <laughs> takže je to pravda. My dokonca na tom 3. dvd sme vytvorili nejaký taký princíp takého našej, našej takej hodinovej show a tá je tak úspešná, že my s tým jazdíme doteraz a stále máme s tým, že veľa bookingov, takže uh, možno by som ho technicky trochu inak zrealizoval. A Veľmi ako keby by som nemenil nič, lebo aj tie veci, ktoré možno, že neboli úplne tak, ak som si predstavoval, tak ma nejakým spôsobom formovali, ovplyvnili, aby som na budúce sa spravil inak a lepšie. A preto my sa snažíme stále prichádzať s nejakými novými impulzami, s novými nápadmi a snažíme sa naozaj, že robiť tie veci tak, aby za nami ostala taká stopa, že nech si to pamätajú. Moja predposledná otázka, už ťa pripravujeme nielen teba, ale aj divákov pomaly na záver. No. A po tých rokoch všetkých, ktoré máš za sebou, neomrzela ťa ešte práca s ľuďmi? No, úplne nie, ale mám obdobia, poviem to úplne na rovinu, že kedy musím odísť. <laughs> hovorím to úplne tak, ako to je od izmysle, že, že my napríklad leto robíme tie letné tábory, kedy ja som v takom úzkom kontakte so strašne veľa ľuďmi a s veľa deťmi, že keď to skončí, tak ja som fakt tak vyčerpaný, že potrebujem zmiznúť zo Slovenska a byť preč aspoň 2-3 týždne. Potom sa vrátime, začína nám sezóna tanečná, to zvyčajne načerpám energiu a už tam som fresh. A teraz napríklad Minulý týždeň som učil veľa a nemal som s tým vôbec problém, lebo ten proces toho učenia ako takého, alebo vystupovanie, alebo nejaké tieto veci, ktoré sa týkajú priamo toho pohybu a toho tanca s tým vôbec nie je problém. Skôr niekedy trochu, možno, že poviem, budem úprimný, mi vádi, že keď akurát dotancujem tú hodinovú show a hodia sa na mňa nejakí ľudia a že toto a toto a poď rýchlo fotky, podpisy, tak aj to viem absolvovať v pohode. Ale keď už potom je to také, že človek si sadne na obed a žuje tam s deťmi niečo svojimi, tak tam niekedy to je také ako keby náročnejšie. Tak, ale myslím si, že vždycky z a snažíme sa naozaj vychádzať s tými našimi fanúšikmi veľmi dobre, lebo my si ich vážime. Že sú, sú, pri nás, to je silné, že tá tanečná škola budúci rok bude mať 20 rokov v podstate. To je akože veľmi silný fakt. A tí ľudia stále nosia naše trička, nosia naše mikiny, dávajú nám support, držia mi palce, píšu mi pozitívne komentáre. Je to úžasné, ja si to veľmi vážim. A ten syndrom tej únavy, ten je asi prirodzený, je adekvátny voči tej vynaloženej energii. Posledná otázka. Voláme sa v pozadí úspechu. Čo stojí v pozadí úspechu Láciho strajka? Disciplína. Určite. V zmysle takom, že niekedy som na seba dosť prísny. Niekedy mi moja žena povie, že má sa aspoň trochu rád. <laughs> Ale už aj toto sa učím. A v podstate určite aj Anička nejakým spôsobom ovplyvne dianie toho celého. Veľa vecí konzultujeme spolu. Anička je ja manželka a rovnako môj tým, ktorý je okolo mňa v tanečnej škole. Takisto veľa vecí s nimi preberám, konzultujem, snažím sa nejakým spôsobom ja sa ich pýtať na tie moje nápady, či do toho ideme, nejdeme, čo si o tom myslia, ako by sa to dalo zrealizovať lepšie a tak ďalej. Nemám úplne, myslím si, že nastavený taký ten ego trip, že za každú cenu to musí byť takto. Niekedy si dupnem a veľmi veľakrát ale počúvame ich, aby tam bol taký konsenzus. A toto všetko stojí za tým pozadím toho úspechu, lebo a šťastie možno, že aj. Lebo také, že s veľa rožkou trošku by som povedal. Laci, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si dnes prišiel. Prajem ti veľa ešte športových, tanečných. Ako sme spomenuli, že to naozaj patrí k sebe a taktiež aj rodinných úspechov. Ďakujem veľmi pekne, bol to skvelý rozhovor. Ja som si to tu veľmi užil. Yeah! <laughs> a ďakujem aj vám, milí diváci, že ste nás sledovali a dovidenia na budúce.